Takže čaute, zdravím vás Dodo Workout pri dnešnom videjku informačnom alebo tréningu, vlogu, je to jedno, jak to nazvete. V dnešnom videu sa dozviete informácie ohľadom majstrovstiev Slovenska v tomto roku 2021 a dostanem sa aj k ďalším informáciám ohľadom workoutu, workoutovej scény v Česku, na Slovensku, ktoré ma napadnú. A ďalej sa môžete pozrieť na môj tréning v Kysockom Novom meste na ihrisku, možno už nejaká tá príprava na tie freestyleové súťaže. O týždeň ma čaká najbližšia súťaž, takže určite to bude aj taká príprava. A idem cvičiť s Adamom Novákom, Davidom Horličanom a Michalom Čečkom. Všetci traja sú z nášho týmu Street Workout Kysuce. Takže ak ma chceš podporiť followom napríklad na Instagrame, tak určite to urob. Maj sa zatiaľ, za chvíľu sa dostanem k tým ďalším informáciám. Ešte samozrejme, kavička na cestu nesmie chýbať. Za 5 minút mi ide vlak, takže to snáď nejako stíhame. Dobre, to už stačí. Trošku mliečka zalejeme a ide sa na to. Čakaj, ak to otočíme. Tak to budem držať. No väčšinou si na tieto freestyleové výlety a tak beriem kroksy do ruksaku. Ale som si povedal, že prečo si ich berem do ruksaku, keď si ich môžem rovno dať na nohy. Takže teraz už na takéto výletiky chodím priamo s kroksami na nohách. Pre tých, ktorí nie sú nejak zasvetené do tohto športu a možno sa pýtajú, na čo sú mi kroksy na tréning, tak to hneď rýchlo vysvetlím. Na čo sú mu kroksy, na čo má kroksy na tréning? Je to z toho dôvodu, že keď robíme rôzne statické prevedenia, ako front lever, planche, back lever, tak máme vlastne ľahšie ťažisko, je tam lepšia páka, teda menšia teraz, keď mám kroksy. Je to také nepísané pravidlo workoutu, že vlastne na nohách fakt ako o 10 gramov menej je proste o dosť väčšia výdrž v statike. Takže všetci z nášho týmu už nosia na tréningy kroksy alebo šlapky, hej, takže je to také, že aby sme boli ľahší a aby sme mali lepšie statické prvky. Kam ide David súťaž? No, nie som si istý, či na majstrovstva. Však nemusíš, môžeš len na brežu. Však to je majstrovstvo Slovenska. Či myslíš, že môžem? No tak už sme v Kysuckom Novom meste. Ja som šiel paku s Peťom, však videl si, že ma boleli tie pýtka, ale to nie je prst. No. To je asi všetko zatiaľ, čo som chcel. Dobre. Môžeme začať. Nechaj mi to, David. Ja ti budem kamerovať. Nechaj mi ja to. Chcem byť kameraman. Nechaj to, tak. Dobrý večer, to som ja, David. Ja som chcel kamerovať Doda, pretože som veľmi obetavý človek a dobrý kameraman. A chcel by som vám povedať nejaké informácie k majstrovstvám Slovenska, lebo bol zo začiatku v tom trošku taký zmetok, takže by som vám vlastne chcel ozrejmiť, že o čo sa jedná, kedy, ako a čo. Budem sa zameriavať hlavne na freestyle, pretože tam idem súťažiť a to asi zaujíma aj väčšinu z vás. Takže súťaž vo freestyle majstrovstva Slovenska budú 10. júla v Brezne. Áno, možno teraz mnoho z vás sa pýta, v Brezne, tam má byť súťaž v Brezne v tom čase, áno, má byť. A vlastne to urobili tento rok tak, že súťaž Brezne a majstrovstva Slovenska budú jedno a to isté, takže bude to jedna súťaž, ale zároveň dve súťaže, to znamená, kto vyhrá napríklad jednu, tak vyhrá ako keby obi dve. S tým, že majstrovstiev Slovenska sa môžu zúčastniť iba Slováci, áno, takže ak tam prídu nejakí susedia z Česka, tak budú súťažiť, ale keď vyhrajú, tak vyhrajú len Brezno. A dajme tomu, že by vyhral prvé miesto na Brezne niekto z Česka a druhý by bol Slovák, to znamená, že Slovák by sa stal majstrom Slovenska, áno. Ďalej sú tri váhové kategórie. Je do 68 kg, od 68 do 80 a nad 80 heavyweight, takže sú tri váhovky. A to znamená, že môžeme mať troch majstrov Slovenska, áno. Takže v každej váhovej kategórii bude jeden víťaz. Registrácia prebieha cez internet, nájdete registráciu na Workout Brezno, link vám hodím aj do popisu dole, link na registráciu a
Ostáva nám už len tešiť sa na to a poriadne tam rozbiť, takže určite prídite 10. júla, ešte raz opakujem, 10. júla v Brezne. Majstrovstvá Slovenska 2021. Ešte nevieme, ako to bude so situáciou, čo sa týka cesty na majstrovstvá sveta do Moskvy, ale dúfame, že to bude lepšie ako minulý rok a že sa tam možno dostaneme tento rok. Že sa tam víťazi možno dostanú. Takže dúfam, že teraz už to máte jasno, stačí sa zaregistrovať majstrovstvá Slovenska, ak sa registrujete na majstrovstvá Slovenska, automaticky súťažíte aj na Brezne a naopak. Čo sa týka kôl, tak sú tam dve kola, je kvalifikácia a finále, ako to už býva zvykom na našich majstrovstvách. Takže dúfam, že s mnohými z vás sa vidíme a teším sa. Takže hoď mi follow na Instagrami, ak ťa zaujímajú nejaké najnovšie aktualitky zo sveta street workoutu na Slovensku a v Česku. A teraz si môžete pozrieť ukážku z nášho tréningu na tomto brutálnom ihrisku. Boom, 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 boom.